Žarnovicu aj cez éter, on s tým vôbec nemá problém. Ahojte, ahojte, prajem všetky príjemný športový zážitok. Má za sebou ľubové 4 kolá, čoková zbraň. Nová zbraň na jazdovským racingu od pána Neumanna. Uvidíme, je to venkové auto, trošku slabšie od nášho, naši máme problémy technické. Takže uvidíme, budeme sa trápiť, budeme snažiť sa spraviť dobrú show a Strašne sa mi páči, keď niekto povie, budeme sa trápiť s úsmevom na perách. Takže priatelia, Jožko Zimmerman sa predvedie nielen divákom na tejto tribúne, ale o chvíľočku ho uvidíte aj na druhej tribúne, tak predpokladám, že mu privítate tú správnu, takmer domácu atmosféru. Ideme ďalej so sedmičkou Peter Kalman z Seat Ibiza aj so svojím tímom mechanikov, ktorí sa budú ho starať počas celého dňa. Áno, áno, chlapci, vieme, že bez vás by to celkom určite nešlo. Vám s Peťkou prichádza zástupca Českej republiky Miro Neumann a taktiež Toyota Corolla slovenským divákom a slovenskému publiku veľmi, veľmi dobre známa. Treba povedať, že Miro má kvalitnú zbraň vo svojich rukách. Zbraň, na ktorej už nejeden úspech zaznamenal napríklad aj Jozef Zimmerman. Ja by som také auto chcela. Takže priatelia, poprosím vás v tejto chvíli privítajte našu hviezdu Autosvát 2011, Daniel Landa. Daniel Landa, ktorý stavia na skúsenostiach svojho otca, ale už aj na skúsenostiach svojich vlastných jazdca autokrosu či rally. Bude mokrý strašne, aspoň na dver. A ideme trošku von aspoň na dvere, pokiaľ to pôjde. Aby ste naozaj videli, že je to naozaj tak? Že je to naozaj on. No, a neviem, či... No, výborné! Je to... Ja neviem, či Daniel Landa, tam vieš pracovať s mikrofónom, prosím ťa. No, s mikrofónem, asi jo. Keby si... Ahoj. No, výborne, prvýkrát na Autoslide, aké to je? Já myslím, že to bude sranda, legrace, no a doufejme, my tady máme špičkovou rally techniku, takže nám z toho nezbyde hramadka šrotu. Počuli sme, že si sa sťažoval na neúčasť spolujazdca. Počúvaj, aby si nezabludil. Byl problém, potřeboval bych právě tím, jak jsem absolvoval mnoho dám do hlavy, už za svůj život, tak bych potřeboval, aby mi někdo pořád říkal tady 100 levá 5 dlouhá, 100 levá 5 dlouhá, 100 levá 5 dlouhá. Je to 200! Landa, 100 levá 5 dlouhá, 100 levá 5 dlouhá a tak ďalej. 4-krát, prosím ťa, 4 kola, ani menej, ani viac. Ešte ten metrický údaj upravuje. Priatelia, Dan Landa nedávno účinkoval vo filme, ktorý budete mať možnosť vidieť a o ktorom sa ešte budeme rozprávať, film Tacho, ktorý je o rally jazdcovi, teda v podstate taká malá filmová autobiografia. Dan Landa dnes teda na Mitsubishi, ale určite nebude v štartovom boli sám, pretože už tu prichádza jeho veľký super Martin Svoboda, Česká republika. Tak sme nesmierne radi, že Martin si našiel priestor, čas a hlavne, že aj zdravotné všetky možné problémy mu dovolili zúčastniť sa podujatí aj v slovenskej Žarnovici, opäť s ďalšou kvalitnou peckou. Takže ďalší top favorit v divízii